Thank you Vojna na Ukrajine trvá už pol roka a jej koniec je zatiaľ v nedohľadne. Priniesla obrovskú bezpečnostnú aj ekonomickú neistotu a Rusko ovládlo veľkú časť ukrajinských území. Podarí sa ich Ukrajincom získať späť a aké sú možné scenáre vývoja tohto konfliktu? Pýtať sa budem generála vo výslužbe Pavla Macka. Som Julia Zelenková a toto je 24 podcast. Pán Macko, vitajte u nás v štúdiu. Ďakujem pekne za pozvanie, dobrý deň, prem. No, keď sme k tejto invázii robili prvý podcast, bolo to vlastne bezprostredne po tej invázii, boli by ste si pomysleli, že tento konflikt bude trvať tak dlho? Myslím, že málo kto predpokladal, že tak dlho Ukrajina bude odolávať, lebo ten útok bol naozaj mohutný. Ten prvý deň, keď sme ho pozerali, tak bol vlastne celoplošný na celú Ukrajinu. Rusi začali priam učebnicovo vlastne pôsobiť na všetky strategické ciele na Ukrajine. Rýchlo sa tlačili smerom na Kiev. No ale Ukrajinci ukázali obrovské odhodlanie. Bránili sa nielen ukrajinskí vojaci, ale bránilo sa aj ukrajinské obyvateľstvo. A myslím si, že behom pár prvých dní presvedčili celý svet, že Ukrajina si zaslúžia aj našu pomoc a podporu, lebo na začiatku tá podpora bola taká rozpačitá. Málo kto čakal, že Ukrajina ten nápor vydrží a Ukrajinci to vydržali. Postupne zastavili ten ruský útok a dnes sme v takej patovej situácii, ale Ukrajinci ani zďaleka nie sú porazení. Skôr nasvedčuje všetko tomu, že Rusi už Ukrajinu ako takú poraziť a ovládnuť nevedia a skôr budú mať problémy udržať aj tie územia, o ktorých ste hovorili. Prekvapilo vás niečo za tých 6 mesiacov, čo sa týka bojov, ale možno aj reakcie západu na túto vojnu? Tak tých prekvapení je veľmi veľa, na druhej strane mnohé veci sa očakávať dali. Najväčšie prekvapenia boli asi následovné. Poprvé to, že Rusi v tom vrovopočiatku podcenili Ukrajincov a ich schopnosť sa brániť a klás odpor. Oni sústredili veľké vojsko okolo Ukrajiny a de facto ako keby hrozili na viacerých smeroch. No ale to vojsko nebolo dostatočne veľké na skutočný intenzívny boj. Skôr ten predpoklad bol, že rýchlo vpadnú do Ukrajiny, rýchlo obsadia Kiev, zvrhnú vládu a Ukrajina skolabuje podobne, ako sa to stalo v prípade Krymu, keď ho vlastne bez jediného výstrelu obsadili. To sa nestalo a veľmi rýchlo na to sa ukázalo, že tie ruské vojska neboli ani psychologicky, ale ani logisticky pripravené na vedenie intenzívnej bojovej činnosti. Haprovala im logistika, mali veľké problémy so systémom velenia a riadenia a vlastne sa ukázalo, že neboli schopní konsolidovať, našťastie pre Ukrajincov a aj pre nás, neboli schopní konsolidovanie viesť vojenské operácie. Všetci očakávali, že budú viesť vlastne také vzdušno moderné vzdušno-pozemné, vysokomanévrové operácie, to sa nestalo. Rusom sa nepodarilo v tých prvopočiatkoch zriadiť to, čomu my vojaci hovoríme vzdušnú nadvládu. To znamená, nepodarilo sa im zničiť ukrajinské vzdušné sily a protivzdušnú obranu, aj keď veľkú časť vyradili, predsa len do dnešného dňa ukrajinské vzdušné sily a protivzdušná obrana fungujú a stále aspoň s určitou mierou účinnosti bránia ukrajinské mesta a ukrajinské vojenské pozície. Ďalšie prekvapenie bolo, že Rusi vlastne po tých počiatočných neúspechoch nedokázali včas prehodnotiť tú svoju stratégiu, nakoniec sa preskupili a čakala sa veľká bitka o Donbass, opäť, že tam využijú tú svoju technologickú prevahu, tam bol aj pre nich výhodnejší terén, aj mali lepšie to logistické zásobovanie, skrátili sa im línie. Napriek tomu tí Rusi nedokázali pretlačiť doslova tú Ukrajinu alebo tie ukrajinské pozície a ukázalo sa, že majú obrovské problémy vo velení a riadení. Vlastne aj celý ten systém velenia a riadenia bol taký rigidný. Mali to rozdelené ako keby na 4 rôzne sektory. A v takomto konflikte vy musíte mať koncentrované úsilie, musíte mať jednotné velenie. A my sme videli, že zasahovalo do toho najvyššie politické vedenie. Tým pádom tí vojaci ako keby nemali schopnosť a flexibilitu priamo na bojsku reagovať na tú situáciu. Naopak, veľmi pozitívnym prekvapením bolo pôsobenie ukrajinských síl, ktoré potom počiatočnom šoku v tých prvých hodinách, keďže politické vedenie neočakávalo tú inváziu v takej miere, ukrajinské síly sa predsa len pripravovali, dokázali sa rýchlo zorganizovať, preskupili sa a vlastne ukázali obrovskú mieru flexibility. Zkrátka, velitelia priamo na mieste, v teréne sa rozhodovali podľa tej situácie a dokázali na ňu včas reagovať a tým sa im aj podarilo postupne opotrebovávať tie ruské vojska, postupne zastavovať tie útoky a útočiť na nich napriek tej obrovskej technologickej prevehy, ktorú Rusi mali. Vy ste spomínali vlastne to, že to politické vedenie Ruska sa snažilo zasahovať do bojov. Mohlo aj toto nejako ovplyvniť to, že tam nastal povedzme nejaký chaos alebo využívali sa nejaké zastaralé metódy tej taktiky? Tam bolo veľa, veľa takýchto faktorov. Naozaj je to preukázané, že zasahovali do toho, ale ten najväčší šok pre Rusov asi bol to, že oni neboli pripravení na vedenie takéhoto lebo Konfliktu. Nemali na to vytvorené ani zásoby, nemali ich ani prisunuté priamo do tej oblasti. Tie vojska očakávali, že veľmi rýchlo obsadia administratívne centrá a že vlastne Ukrajina ako taká skolabuje a maximálne oni budú musieť potlačiť ako keby tie ohnízka odporu, ktoré by vznikli, lebo nie všetci by spolupracovali. No a stále sa presný opak. Priam zábery z tých prvých ruských, uh, ruských útokov do miest, keď vlastne ukrajinskí obyvateľia ktorí nemali žiadne zbranie, no tak využívali to, čo mali. Hádzali zápalné flaše na tie bojové vozidlá. To muselo byť niečo, čo veľmi rýchlo rusí pochopili. Ktoré traktory, tanky. ktoré odťahovali tanky. Traktory, ktoré odťahovali tanky, pochopili, že oni bojujú nielen s ukrajinskou armádou, ktorú pocenili, ale oni bojujú s ukrajinským národom, ktorý bojuje o svoje prežitie a že to je boj, ktorý sa veľmi ťažko dá agresí, agresorovi vyhrať. A nehovoria o tom, že v takej zostave ako Rusi mali, aj keď mali vysoko kvalitné na pomery na tom bojsku vojska, mali tam modernejšiu techniku, mali tam silnú palebnú prevahu, ale tá sila nebola dostatočná ani ten spôsob velenia, aby dokázali zlomiť ukrajinský odpor. Na viac Ukrajinci veľmi vhodne a flexibilne využívali danosti terénu, napríklad okolo Kieva, dokázali včas narušovať tie ruské útoky a útočili na tie slabé miesta Rusov. A to bolo napríklad príliš dlhé vzdialenosti medzi tými logistickými centrami a prvosledovými tými útočiacimi jednotkami. Ukrajinci vedeli, že nemôžu sa postaviť z oči v oči tej silnej prevahe, ale útočili priamo na to tylo a vlastne tie útočiace jednotky zostali bez paliva, bez munície na nejakú dobu. Nemohli, celé, konvoje napríklad. celé konvoje im zostali zamrznuté doslova na cestách. Báli sa opustiť tie cesty do toho terénu, ktorý je aj dosť močaristý v tom okolí. Viacero faktorov, ale veľký šok napríklad bol, lebo od Rusov sa očakávalo, že nielen, že budú mať veľkú leteckú prevahu, ale aj, že budú mať obrovskú prevahu v elektronickom boji. A oni ju častočne aj majú, ale nedokázali ju využiť. A vlastne na konci to skončilo. Takže my sme videli, že ruské vojska komunikovali, v rádiostaniciach po otvorených kanáloch. To znamená, nemali to vôbec zašifrované, nemali to zabezpečené, Ukrajinci mohli plne počúvať túto komunikáciu a dokonca im ju aj narušovať a posielať im do nej klamné správy. To je všetko známka toho, že tie ruské ozbrojené sily aj vďaka ich propagande a tomu, čo ukazovali na tých majových prehliadkách, boli do značnej miery preceňované. Skutočná miera vycvičenosti tých ruských síl napriek tej technológii, ktorú majú, bola nízka. Tým pádom tie ruské síly neboli pripravené na vedenie takéhoto konfliktu, pokiaľ protivník kladie úporný odpor a naviac, keď nevedeli vlastne použiť plnom hodnotne vzdušnú podporu tých pozemných operácií. Lebo to sa čakalo od takej veľkej armády, od jadrovej mocnosti, ktorá sa prezentovala tými najmodernejšími zbraňami, že vlastne tie útoky budú veľmi rýchle, dynamické, že obídu vlastne tie mesta a budú sa snažiť čo najrychlejšie rozdeliť ten terén ukrajinský a, a vlastne, že to urobia všetko za podpory letecké, Ale tým, že nemali vzdušnú nadvládu, tak mali obrovské straty tých leteckých prostriedkov hneď na začiatku vojny a tým pádom sa vlastne nikdy už k tomu typickému manéverovému boju nedostali a následne potom zmenili ten spôsob boja. Západ postupne Ukrajine začal dodávať čoraz viac zbrania, zbraňových systémov. Ako sa to na tej taktike prejavilo? Tak výrazne. Ukrajinci samozrejme ako technologicky slabší súper a slabšia sila oproti tým ruským ozbrojeným silám museli používať veľmi takú asymetrickú taktiku. Oni nemohli ísť z oči v oči v tým veľkým ruským obrneným a mechanizovaným zoskupeniam, tak útočili na nich do tylu, ten terén bol aj na, na severe výhodnejší. Takže na začiatku im naozaj stačili tie protitankové zbranie a protiletecké zbranie ručne odpalované, ktoré dostali od západu. Západ bol v tých prvých dňoch veľmi taký zdržanlivý. Pred, tesne pred vypuknutím konfliktu nebola veľká vôľa poskytovať Ukrajincom zbranie, aby sme neprovokovali Rusov, lebo stále bola nejaká nádej vo viacerých západných krajinách, že, že k tej invázii nedojde. Napriek tomu, že Američania tí mali tie signály, dlhodobo sledovali tú situáciu a, a poukazovali na to, že tá invázia je takmer nevyhnutná, že Rusi jednoducho už prijali politické rozhodnutia, že do tej vojny pôjdu tak málo kto to bral v úvahu a preto Stále bola... Stále sa verilo v to diplomatické riešenie v podstate. Verilo sa v diplomatické riešenie bola tam aj opatrnosť, lebo dokiaľ si neboli istí, že ako pevné je politické, ale aj to vojenské vedenie Ukrajiny a obyvateľstvo ako zareaguje, tak nebola veľká vôľa dávať nejaké sofistikované zbrania Ukrajincom, lebo bola obava, že sa stane niečo podobné ako v Afganistane, že jednoducho Ukrajina rýchlo skolabuje a tým pádom tie moderné zbranie sa dostanú do ruských rúk. No ale v momente, keď sa ukázalo, že tá Ukrajina je odhodlaná sa brániť a že sa naozaj bráni, a o tom teraz vyšlo aj taký rozsiahly článok vo Washington Post, kde analizujú tie prvé hodiny a prvé dni konfliktu, tak sa postupne začali vlastne aj zvyšovať tie dodávky zbraní a začali sa okrem tých ručných zbraní alebo tých ručných protitankových a protilietadlových zbraní a dodávať aj dielostrelecké systémy. A potom čoraz sofistikovanejšie, konec koncov Slovensko bolo jednou jedno z prvých krajín, ktoré dodalo naozaj pokročilý zbraňový systém, ten systém S-300 na Ukrajinu. No a vlastne v momente, keď bolo vidieť, že tá Ukrajina je nielenže odhodlaná, ale má aj schopnosť sa brániť, sa zintenzívnila aj tá západná podpora a postupne dostávajú čoraz modernejšie zbranie, ktoré minimálne Ukrajincom umožňujú rozrušovať tie ruské útoky, napádať ich, im v hlavné centrá velenia, zásobovacie základne muničné sklady a kľúčovú infraštruktúru a tým vlastne ako keby ďalej drobia ten ruský útok. Na úplné víťazstvo Ukrajincov to zatiaľ nestačí, budú potrebovať aj klasickú mechanizovanú techniku, tanky, oni už dostali nejaké od, od tých západných krajín, od Polska dostali vyše 200 tankov, no ale budú potrebovať viac. No, Rusko okupuje asi tak petinu tých ukrajinských území. A za posledné mesiace sa ale príliš ako keby ten front od toho leta nehybe. Sú to len také nejaké čiastkové posuny. Znamená to skutočne, že sa tam v podstate už viac nemajú kam rozpínať? Alebo čo je za tým? Tak my v tej vojne vidíme tri také fázy. Prvá fáza bola niečo ako pokus o bleskovú vojnu. To znamená, už som to naznačil, že rýchlo to rozhodnúť, rýchlo obsadiť administratívne centrá. A dosadiť tam nejakú bábkovú vládu a tým pádom minimálne by vznikol v tej krajine chaos. Niektorí by sa síce chceli brániť, ale to už by boli len ohnízka odporu, s ktorými by si Rusi zrejme vedeli poradiť. Toto im nevyšlo, tak sa dali na celoplošný útok po 1850-kilometrovej fronte. To je Príliš dlhý úsek ús, na to, aby to dokázali Rusi prelomiť a snažili sa získať čo najviac územia a postupovať takou nátlakovou vojnou, ale na to nemali dostatočne uspôsobenú ani štruktúru logistiky a tí Ukrajinci kládli e, väčší odpor, než ruské sily čakali. Keď zistili, že ani toto im nefunguje, tak museli sa preskúpiť, vlastne odišli z toho priestoru okolo Kieva, lebo zistili, že na to nemajú sily, aby dokázali ten Kiev e, dobiť. A zároveň tie vojska sa ocitli v takej situácii, že mali príliš dlhé zásobovacie linie, či už z Bieloruska alebo z tej ruskej prilahlej oblasti, v oblasti Belgorodu. A to boli desiatky až stovky kilometrov zásobovania do prvej linie. To znamená, vytvára vám to dosť dlhú časovú odozvu. Ukrajinci na to útočili a vlastne tam hrozilo tým ruským vojskám, že sa doslova prepadnú, že jednoducho, ak sa včasne preskúpia a neodídu o tiaľ, tak vlastne tam zostanú už navždy. Konec koncov tie konvoje veľké, o ktorých sme hovorili, tam aj zostali. Tie jednoducho neboli schopní tí Rusi už ani evakuovať, ani si to zobrať so sebou. Takže sa preskupili a začala druhá fáza vojny, kedy si Rusi zjednodušili tú zostavu z tých 1850 km to zmenšili na podstatne menší čas na nejakých 850 km, ale reálne vlastne zostalo nejakých 450 km na Dombase, kde sa vlastne snažili keď aspoň dobiť v tomto štádiu vojny, čo najrychlejšie celý ten zvyšok Donbasu, to znamená pôvodnej Doneckej oblasti a Luhanskej oblasti a rozšíriť tak vlastne to územie a potom by zrejme premyšľali, že znovu by sa preskupili čo ďalej. No ale Ukrajinci kládli húževnatý odpor. Videli sme, že vlastne Rusom sa podarilo síce tak pomaly krok po kroku, za mohutných dielostrovských palieb mierne postúpiť, ale vlastne dobili Siverodonecka, a od tej doby, vlastne vidíme už niekoľko týždňov, že nie sú schopní ďalej postúpiť a prišla tretia fáza vojny. Tým, ako Ukrajinci získali presné zbranie, tak znovu ako keby sa vyrovnal pomer síl, že predtým to bolo také, že v, tej prvom, v tej prvej fáze Ukrajinci boli schopní pristúpiť až tým ruským vojskám a dokázali ich ničiť aj tými ručnými zbraniami alebo tými ručne odpalovanými zbraniami, ktoré mali dosah len niekoľko kilometrov. V oblasti Donbasu Rusi mali obrovskú delostredskú prevahu a vlastne si nepripustili tých Ukrajincov k telu. To znamená, Ukrajinci nemali rovnaké adekvátne prostriedky, ktorými by dokázali opakovať palbu smerom na tie ruské pozície a tým pádom Rusi začali byť opatrnejší a postupovali ako keby opatrne, že najprv dělostrelecký a letecký zničili tie ukrajinské pozície a až potom sa posúvali postupne tými mechanizovanými jednotkami na, na to územie, ktoré chceli dobiť. Ale v tom momente, ako Ukrajinci získali Hajmar, si získali presné delostrelectvo, tak znovu ako keby dosa, získali väčšiu hĺbku pôsobenia, začali Rusom pôsobiť a ničiť im vlastne tie sklady munície, centrá velenia vo väčšej hĺbke zostavy a tým pádom sa znovu ako keby sily vyrovnali. Momentálne sme v štádiu, že pokračuje opotrebovávacia vojna, ale už to nie sú len Rusy, kto diktuje, že kde sa bude bojovať. Ukrajinci pomocou týchto prostriedkov a ďalši, ďalšieho pôsobenia v tyle ruských síl vlastne začali vystavovať Rusom hrozbu. To sme videli Herson, že vlastne odrezali ako keby pravú časť alebo pravobrežnú časť tej chersonskej oblasti, zničili mosty alebo poškodili mosty cez... A sú čoraz aktivnejší Nitr... na Kryme teraz vlastne. A sú čoraz hm. aktivnejší na Kryme. Tým pádom už to je tak, že nielen Ukrajinci musia reagovať na to, že ako Rusi kde útočia, ale vlastne Rusi na tie protiútoky musia reagovať alebo na hrozbu väčšieho protiútoku musia reagovať, musia sa preskupovať a to je to štádium konfliktu, v ktorom sme a to je tretia fáza, kedy vlastne Ukrajina postupne začína preberať aj tú operačnú iniciatívu, že už to nie sú len tí Rusi, kto diktuje kde a ako sa bude bojovať. No, Volodymyr Zelenský vravel vlastne pri príležitosti Dňa nezávislosti, že chce získať späť všetky tie územia. Môže toto, teda tá tretia fáza, nasvedčovať, že by to bolo jedného dňa aj reálne? tak jedna stránka je tá politická deklarácia. Ukrajina neprehráva už v tomto okamžiku. A Rusy nevyhrávajú. Ten pomer sil sa vyrovnal na boisku a to vidíme, že jednak tá fronta stagnuje a Rusie sa naozaj snažia na mnohých miestach prenikať ďalej, ale nedarí sa im to, nemajú dosť síl na to, nevedia sa koncentrovať a nemôžu sa príliš stiahnuť z iných oblastí, lebo im hrozí, že naopak by Ukrajinci zautočili. Tým pádom Ukrajincom to sebavedomie rastie oni majú zmobilizovaný personál, majú problém s technikou. V Rusi majú presne opačný problém. Zatiaľ vedia zo skladov aj keď staršiu, ale vedia vyťahovať techniku. Spotrebovávajú obrovské množstvo munície. Lebo my sme možno nepovedali, ale v tomto kvázi statickom konflikte, ktorý keď sa pozriete na veľkú mapu, vyzerá ako keby sa nič nedialo, tak je to tá opotrebovávacia vojna je veľmi intenzívna na tej línii dotyku. Ešte stále sme v situácii, že denne sa spotrebováva viacej munície, ako Rusi vystrelali, alebo Sovieti vystrelali poča denne počas druhej svetovej vojny. Čiže aj na financie náročná, na zásoby a tak ďalej. Tak ano? zatiaľ ťažia mm. Rusi z tých zásob, nemajú mm. príliš veľkú schopnosť znovu vyrábať tú muníciu, majú viacero problémov, to tie pokorkovejšie zbranie tam pôsobia aj embargo a bude im nejakú dobu trvať, než získajú prostriedky, ale ale vyťahujú zo skladov, no ale už je to stále väčší problém aj pre nich, že zkrátka e, ani tie ruské zásoby, aj keď sú o mnoho väčšie ako ukrajinské, nie sú nekonečné. Problém na strane Ukrajiny je opačný, že oni majú dosť personálu, ale majú málo techniky. Potrebujú stále ešte tú mechanizovanú techniku, preto aj napríklad to, čo sa hovorí, že by Slovensko malo poskytnúť bojové vozidlá, pechoty, stovky takýchto kusov techniky by potrebovali Ukrajinci, aby mohli robiť väčšiu lebo rozdiel je v tom, že keď sa bránite, vy narušujete tomu protivníkovi tie jeho útoky, útočíte mu na jeho slabé miesta, máte menšie straty. Keď chcete ale vyútočiť, tak musíte vymať tú prevahu aj početnú, aj technickú, aj, aj palebnú na tom boisku. A aj napriek tomu nemáte garanciu, že to vyhráte. Preto zatiaľ nevidíme ani nejakú mohutnú ukrajinskú protiofenzívu. Stále potrebujú opotrebovávať tie ruské vojska koľko to môže trvať, to opotrebovávanie. A to je, to je to, čo je treba si uvedomiť, že tento konflikt je v takej situácii, že ani jedna strana nemá dostatok síl, aby ho dokázala rýchlo rozhodnúť. Rusi, pokiaľ nebudú mobilizovať, tak nedokážu vygenerovať dostatok síl. A keby aj mobilizovali, tak to bude trvať niekoľko mesiacov, nech, než tých vojakov vycvičia naviac. Tí najlepší inštruktori už sú na boisku, mnohí z nich dokonca aj zahynuli, lebo tí vojaci sa nevycvičia, alebo povolanci sa nevycvičia sami. Vy potrebujete tých najskúsenejších vojakov, aby vycvičili tých nových vojakov, ktorí vlastne ešte nikdy v boji neboli. A vlastne vy ich vycvičíte a dáte ich rovno na boisko. A pokiaľ ich dobre nevycvičíte, tak to dopadne presne ako na severe Ukrajiny, že dali tam aj vojakov povinnej služby, aj keď sa to snažili utajiť. A vlastne tí vojaci zomierali masovo. Proste tam boli obrovské straty na ruskej strane. Takže Rusi majú tento problém s personálom. Ukrajinci budú mať problém s tou technikou, ale postupne tým, ako ju dostávajú, tak ich šance na zmenu pomeru síl narastajú. No ale toto všetko môže trvať veľmi dlho. Rusi tým, že nemajú silu na nejaké rýchle rozhodnutie konfliktu, nevedia dokonca obsadiť ani celý ten pôvodný Donbass, tak teraz prichádzajú s retorikou, že vlastne oni to robia zámerne, že aby, aby ušetrili civilné obete, ale realita je taká, oni nemajú vojenské kapacity momentálne na to ani mechanizmus, aby ich zvýšili, lebo vedeli by ich zvýšiť, ale museli by mobilizovať, aby to zmenili. No tak pôjdu na takú tú vyčkávaciu vojnu, blíži sa jeseň, potom príde zima. Je to opotrebovávacia vojna, ktorá nie je len na Ukrajine, ktorá je aj ekonomická vojna, ktorá prebieha medzi Ruskom a Západom. A vlastne to je to, čo momentálne vidíme, že tie náznaky, že môžu prerušovať dodávky energetických médií, môžu robiť iné veci, snažiť sa zlomiť ten odpor Ukrajincov, keď nie vojensky, tak psychologicky. Môžeme čakať na jeseň a v zime teda zintenzívnenie tých snah, povedzme, odpájať aj bežné mesta, čo ja viem, od prísunu energii, tepla, vody, snažiť sa vyhľadovať to obyvateľstvo, ako to bolo napríklad v Mariupole? Je to bohužiaľ vysokopravdepodobné a treba povedať, že aj momentálne to, čo sa deje v okolí Záporovskej jadrovej elektrárne tomu nasvedčuje, že Rusi jednoducho skúšajú odpojiť tú elektráreň. Oni tam majú nejaké vojska, ktoré majú aj vojenský význam, lebo si ako keby vytvorili pomerne bezpečnú základňu, na ktorú Ukrajinci nemôžu plnohodnotne útočiť v tyle ukrajinských mm -hmm. síl a odtiaľ vlastne útočia aj na tie ukrajinské ciele ale reálne tam držia to vojsko aj preto, lebo držia, de facto držia ako keby mali v rukách ten povestný gombík, ktorým dokážu vypnúť, zapnúť e, energiu. Čiže je to skôr o zastrašovaní, ale je zároveň to... aj o nejakej taktike, že je to pre nich pohodlné na Rus... podnikanie nejakých útokov. Rusko to? vedie doslova takú komplexnú špinavú hybridnú vojnu. V tej vojne sa neštítí akékoľvek pôsobenia, ktoré by im mohlo dať nejakú výhodu. Keď sme videli Mariupol, tak de facto odpojili ho od plynu, vody, elektriny, snažili sa vymrznúť, vyhľadovať to obyvateľstvo, ktoré zostalo v Mariupole a tým donútiť vlastne ukrajinské sily, aby sa vzdali. Na túto elektráreň je napojených 4 milióny domácností, ktoré sú závislé od zásobovania elektrickou energiou z tejto elektrárne, z jednej aj z druhej, aj z tej tepelnej, ktorá tam je. To je niečo, s čím Rusi budú hrať. Bohužiaľ, to znamená, dá sa očakávať, že keď sa im nebude dareť vojensky, budú sa snažiť škodiť iným spôsobom a toto je jedna z možností. Môže niečo zmeniť tá plánovaná návšteva Medzinárodnej agentúry pre atomovú energiu? Teda údajne je to už na spadnutie aj podľa šéfa Grossiho, že teda mali by tam prísť v prvých dňoch septembra. Ja som skeptický. Tá plánovaná návšteva je dobrá, že tam ide. Môžu zistiť situáciu, aká je na mieste, ale nemajú tú schopnosť a kapacitu vypudiť tie ruské vojska odtiaľ a zriadiť tam demilitarizovanú, demilitarizovanú zónu. Tu je treba povedať, že bude treba silnejší politický aj diplomatický tlak a v tomto prípade Západ bude potrebovať pomoc aj takých krajín ako Čína a, a ďalší veľkí hráči, aby zatlačili na to Rusko, že naozaj nie je to štandardný spôsob vedenia boja obsadiť jadrovú elektráren, zriadiť si tam vojenskú základňu a hrať sa s tlačítkami a zapínať, vypínať. To oni generátovi. asi ale vedia, predpokladám, teda vedia si, čo robia. Vedia, ale preto ja hovorím, že to, čo hovorí Zelenský, je adekvátne a správne, že požaduje demilitarizovanú zónu. Nech už kontroluje tú elektráreň pod dozorom medzinárodným kdokoľvek, tí zamestnanci, veď Rusi tam neboli schopní dať tiež svojich technikov, stále sú tam tí ukrajinskí zamestnanci, nech je na tí medzinárodný dozor, aby nemohla jedna strana druhú obviňovať, ale je to na ukrajinskom území, je to ukrajinská elektráreň a Rusi si tam robia v tejto elektrárne základňu a snažia sa narušovať dodávky elektrickej energie do celej oblasti. Toto treba tomuto treba zameziť a jednoducho vytvoriť tam demilitarizovanú zónu, neohrozovať uh, ani miestne obyvateľstvo, ani to širšie okolie možnou jadrovou haváriou, ale aj vo všeobecnosti nedopustiť takéto vedenie vojny. No, Rusi v Zaporovskej oblasti pripravujú referendum, ktoré by malo prebehnúť na jeseň. Viete si predstaviť, že by vlastne prebehol podobný scenár, ako tomu bolo na Krime, že teda si to obyvateľia odhlasujú, tak povediať, pripojenie k Rusku? Toto je podľa všetkého ruský plán. Je to typická ruská metóda, veď oni povedali, že oni idú oslobodiť obyvateľstvo. Teraz tí ľudia, ktorí nespolupracovali, mnohí odtiaľ odišli, niektorí boli vyhnaní. Vieme, že stále zatýkajú tých, ktorí kladú akýkoľvek odpor aj zlovný, tak ich zatýkajú, nezatýkajú len vojakov. Oni zatýkajú civilistov, zatýkajú uh, tie civilné autority, ktoré tam boli snažia sa vytvoriť to zdanie, že vlastne oni prišli pomôcť tomu ruskojazyčnému obyvateľstvu. Je to ruská taktika, ktorá sa im osvedčila v roku 2014, budú sa o to pokúšať, preto vidíme aj tú snahu Ukrajincov o protiútok a narušenie tohto procesu, lebo Rusi budú sa snažiť urobiť nejaké náoko referendum, pomocou ktorého by vlastne deklarovali, že to sú nezávislé republiky a v zápäti na druhý deň požiadajú tie nezávislé republiky o pomoc Ruska a vlastne budú anektované. To je niečo, s čím Ukrajina nemôže súhlasiť. Má vôbec ale na to Rusko kapacity vojenské? Keď vidíme, že sa stále drží vlastne, ako vravíte, že tá opotrebovávacia vojna, že sa veľmi nehybu tie fronty. Rusi sú schopní urobiť tieto referenda v tých častiach Ukrajinského územia, ktoré už okupujú. To znamená... No ale myslím, ako nejakým spôsobom ich pripojiť. Ukrajinci sa budú brániť a je to málo pravdepodobné, že sa to Rusom podarí udržať. Je, skôr či neskôr bude otázka dňa, že ti Ukrajinci sa budú snažiť znovu oslobodiť tieto územia. To je to, čo komunikuje prezident Zelenský, to je to, čo ten národ chce. Oni nemôžu sa vzdať týchto území, nemôžu sa vzdať svoje krajiny, lebo to vlastne by znamenalo, že aj keď by sa na chvíľu tí Rusi zastavili na tomto území, tak vlastne potom, čo by nabrali znovu silu, tak budú odhodlaní pokračovať. Veď to ukázali teraz. Veď v roku 2014 zobrali Krym, zobrali časť Donbasu a vlastne teraz sa snažili zobrať celú Ukrajinu, keď im nevychádza, tak sa budú snažiť utranúci z tej Ukrajiny koľko pôjde a ďalej sa pripraviť na ďalšie ťaženie. Ukrajinci toto vedia. Oni vedia, že bojujú o holú existenciu a inú možnosť, než sa brániť, nemajú, takže očakávajme naozaj ťahli ťažký konflikt, ktorý bude pokračovať napriek ročným obdobiam. Jednoducho ten konflikt... Sú to roky? Ak sa nič mimoriadne nestane, môžu to byť roky, ale môže to skončiť aj zajtra. To je všetko o tom, že či sa politické vedenie v Moskve rozhodne, že nemá zmysel pokračovať v tomto, lebo nedokážu dosiahnuť tie cele napriek tým vyhláseniam, ktoré majú. Reálne ich nedokážu dosiahnuť, nedokážu to udržať a môžu sa snažiť aj hľadať riešenie, ale pokiaľ, zatiaľ to nenasvedčuje nič tomu. Ako Takže, by to doma vysvetlili, to je napríklad to, čo ma zaujíma. Ja si myslím, že to ani nie je také polohe, že by Putin niekomu niečo vysvetloval, jeho propagandistická mašinéria funguje tak, že čokoľvek, čo si vymyslí ako legendu a príbeh, tak dokáže pretlačiť cestu mašinériu a to bude oficiálna správa tomu obyvateľstvu. Niektorí budú nespokojní, ale ten odpor a tá opozícia voči Putinomu režimu nie je taká veľká, že by to nejakým spôsobom ohrozilo jeho mocenské postavenie. On môže kľudne povedať, že sa rozhodol, tak jak teraz hovoria, že vlastne zastavil sa útok nie, že oni ho ne nedokážu v ňom pokračovať, ale že sa zastavil preto, aby znížili civilné obete. A pritom vidíme, že vlastne spôsob vedenia boja vôbec neznižuje tie civilné obete opak ich zvyšuje. Môže niečo v tomto vlastne zohrať skupina tých partizánov, Národná republikánska armáda, ktorá sa prihlásila teraz k atentátu na Dariu Duginovu. Vieme mi vôbec o nich niečo, kto to môže byť a či skutočne je to nejaké to podhubie, ktoré naozaj by mohlo zvrátiť nejaké pomery v krajine? V tomto okamžiku vieme asi málo o tom. Je Pravdepodobné, že existujú také skupiny, ktoré nie sú spokojné s tým, kam Rusko smeruje, lebo to Rusko smeruje ku kolapsu z dlhodobého hľadiska, lebo to, toto, čo sa deje teraz a to narušenie vzťahu so Západom a snaha preorientovať sa niekde na Irán a na Koreju, to nie je dlhodobá perspektíva pre Rusko a pre, pre ten štát stáva sa čoraz viac závislý na Číne. Čína je aj úplne iný hráč aj ekonomicky oproti Rusku. Takže to nie je vyvážený vzťah z pohľadu Ruska. Takže môžu tam byť takéto skupiny, ale bolo by veľmi prečasné teraz sa domnievať alebo si robiť také nádeje, že by mohli zmeniť mocenské pomery. Ten Putinov režim je pomerne pevný a skôr než takéto partizánske hnutie o osude tohto režimu rozhodnutí najbohatší. Tí, tí oligarchovia, ktorí majú čo stratiť, a ktorí vlastne ovládli to Rusko po tom páde toho sovietského režimu, rozobrali si ho, rozparcovali, privatizovali si celé Rusko. Putin je len predstaviteľom tohto režimu, ktorý, ktorý vlastne je, vygeneroval aj Putina ako prezidenta. Teoreticky za tým môžu byť aj niektorí z oligarchov napríklad, ktorým sa už nepáči, kam sa tá vojna poberá, že im to nech, nie je na prospech. Nechcem špekulovať, ja si myslím, že to spektrum opozície v Rusku je širšie. Nemyslím si, že by za tým boli oligarchovia, ale Otázka pre nás je, že keby aj Putin padol, že aký režim by prišiel po ňom, alebo čo by sa dialo s Ruskom a nie všetky scenáre môžu byť pozitívne pre nás. To znamená, momentálne, čo my musíme vnímať je to, že Putin má dostatočne silnú moc. Nie je to len Putin, je to celá tá, tá verchuška, ktorá je vlastne okolo neho. A keď odíde Putin, môže prísť ešte niekto horší ktorý bude radikálnejší možno, lebo sú aj také nacionalistické prúdy v Rusku, ktoré sú ďaleko radikálnejšie. Takže nešpekuloval by som o tom. Podstatné je to, že Ukrajina sa musí ubrániť. Ukrajina musí odraziť túto ruskú agresiu a Rusi musia odísť z tejto lokálnej agresie porazený v opačnom prípade sa ten režim len posilní, získá aj obrovskú priemyselnú základňu, budeme ho mať na našich hraniciach a vlastne bude len hľadať síly a prostriedky na to, ako pokračovať a akou formou. To nemusí byť priamo vojenský, ale tie kroky, ktoré sú, sú jasne protizápadné. Rusko nie je spokojné s usporiadaním sveta. Rusko si nárokuje právo na svoju sféru vplyvu, ktorá je ďaleko za hranicami Ruska. Rusko si nárokuje svoje právo na revíziu celého bezpečnostného úsporiadania vo svete, kde ono chce hrať dominantnú úlohu a vlastne tí ostatní majú byť akísi štatisti, ktorí sa zmiera s tým uh, pôsobením Ruska. Rusko preto hovorí aj o nejakej Eurázii a podobne, ale všetko to má jeden spoločný motív. Rusko má byť v ich vlastnom videní ten dominantný bezpečnostný hráč, ktorý určuje pravidlá hry, vyhlasujú sa aj kultúrne, civilizačne za tú konzervatívnu krajinu, ktorá je niečo ako tretí rím, ktorý má vlastne zachrániť civilizáciu, ktorú si oni myslia, že je tá zlá na našej strane a oni ju musia zmeniť. To je niečo, čo je tu dlhodobo. A to je niečo, čo sa len zhorší, pokiaľ Ukrajina padne. Denník Komsomolská pravda, ktorá je blízka Putinovi pred niekoľkými dňami, ale zverejnil taký zoznam tých dopadov sankcií na Rusko. Spomínajú sa tam IT technológie, mikročipy, to považuje za závažný problém, ale takisto im prekáža možno aj to, že tí športovci si nemôžu zahrať, kde by chceli, zase umelci k ním nepridú a podobne. Keď už vlastne o týchto sankciách takto špekuluje v podstate provládny denník, čo to znamená? Začínajú si tam vlastne už viacerí uvedomovať, že asi máme problém? Tak určite tie sankcie, oni majú dopad. Tu je ale treba povedať, že už z charakteru tých sankcií je to nepriamy nástroj. To nie je nástroj, ktorý priamo vyhrá vojnu. Jednoducho Rusi si naakumulovali dostatočný vojenský potenciál na to, aby vojnu mohli viesť. Majú ešte aj, aj iný potenciál. Nepoužili všetky sily a prostriedky. Samozrejme nemôžu ani dať všetky sily a prostriedky do jedného regionálneho konfliktu, lebo sa treba pozrieť na mapu, že to Rusko je obrovská krajina a má aj iné výzvy než je len snaha ovládnuť Ukrajinu, má aj svoje vnútorné problémy, takže oni nemôžu vrhnúť všetky sily a prostriedky priamo na tú Ukrajinu, preto aj vidíme takú snahu vyhnúť sa tej mobilizácii, lebo to by bolo vlastne ako keby vabank, že by dali všetky sily na jeden lokálny konflikt a mohlo by sa im to prejaviť skôr či neskôr niekde inde. Sankcie sú účinné, ale nie sú bez ceny aj pre nás. A teraz je to o tom, že Putinov režim sa spolieha na to, že kto dlhšie vydrží, lebo on e, má takú pozíciu, že je ťažko dávať sankcie proti krajine ako Rusko, lebo to je krajina, ktorá je pomerne sebestačná v zdrojoch. Je niečo iné, keď máte krajinu, ktorá nemá žiadne zdroje. My sme závislí na ruských zdrojoch, Rusi sú závislí na našich technológiách. Ale určitú dobu vedia aj bez tých technológií vyžiť, komplikuje im to život, to je to, čo vidíme, to je to, čo aj tá konsumolská pravda hovorí ale nemusí to viesť priamo rozhodnutiu ukončiť priamo ten konflikt. Ale čím dlhšie toto bude trvať, tým viac tie sankcie budú dopadať a budú mať aj také strednodobé a dlhodobé dôsledky pre ruskú ekonomiku a pre ruskú spoločnosť, lebo nie všetko dokážu nahradiť nejakými vecami z Číny a Čína im nie všetko dá a z nejakých iných krajín vojensky vidíme, že dnes Rusko sa orientuje na také krajiny ako Irán alebo Severná Kórea, čo sú veľmi nespolahliví a nespolupracujúci medzinárodní hráči, ktorí sú viac menej v, určitém, v určitom štádium izolácie. Rusko sa snaží tú situáciu využiť, že teda čokoľvek, čo si požiadajú, tak tieto krajiny majú ochotu im dať, lebo vlastne tým, ako keby sa dostávali z izolácie, ale to nemusí stačiť na dlhodobé udržanie tých mocenských pozícií a ambícií Ruska. Hrozí ešte stále jadrový konflikt? tá pravdepodobnosť je veľmi malá. Rusko si uvedomuje, že, a povedal to aj prezident Putin, že veľký jadrový konflikt by nemal víťaza. Rusi hrajú takú hru, ktorá tu nebola 70 rokov, lebo namiesto jadrového odstrašovania vlastne robia jadrové zastrašovanie. Vlastne tá argumentácia je taká, že v prípade, že by sa aj použili, jadrové zbranie. Z našej strany vy nemôžete na to odpovedať, lebo jadrová vojna by nemala víťaza. To je veľmi nebezpečná hra, ale reálne e, si nemyslím a málo kto si myslí, že, je, že sa nejak výrazne zvýšilo to riziko jadrovej vojny, že by Rusko siahlo nakoniec po jadrových zbraniach, lebo to, tá použitie taktických jadrových zbraní na Ukrajine by mu situáciu nevyriešilo. Sice by niečo zničili, zničili by nejaké vojenské jednotky, ale celý ten problém Rusov je, že oni v tomto okamžiku nevedia ani vojensky zlomiť odpor Ukrajincov a určite nevedia tú krajinu dlhodobo okupovať a ovládnuť ju. Lebo aj keby vojenský odpor zlomili, to je obrovská krajina, koľko miliónov okupačných vojsk by Rusi museli tam dať, aby mali tam dlhodobo stabilný režim. Lebo jednoducho ten pôvodný plán, kedy si mysleli, že nasadia tam nejakú bábkovú vládu, ktorá vlastne bude potom proruským režimom podobne ako Bielorusko a možno, že to nakoniec aj budú anexovať, ten im nevyšiel. A vlastne čím dlhšie sa tá Ukrajina bráni, tým je to odhodlanie ľudí väčšie. Aj keď sú veľmi unavení, aj keď tie škody sú obrovské, predsa len v tomto štádiu po poloročnej obrane Ukrajiny tá predstava, že by Rusko tú Ukrajinu ovládlo a že tí ľudia by sa s tým zmierili, je naivná. V tejto chvíli by niečo ešte dokázala vyriešiť diplomacia? Je tam ešte stále na to nejaký priestor? Každá vojna na konci skončí diplomáciou. Takže určite áno, ale ten problém je teraz, že ani jedna strana nie je v takej situácii, aby musela siahnuť po diplomácii ako prvom nástroji. To znamená, sme v takom štádiu konfliktu, že ten konflikt sa najprv musí rozhodnúť vojensky alebo sa budú musieť nastaviť vojenské podmienky na boisku, ktoré potom vytvoria podmienky pre diplomáciu. To znamená pre nejaké urovnanie toho konfliktu. V tomto okamžiku samotná diplomacia nefunguje. Treba sa pozrieť, že vlastne prezident, prezident, Putin už veľa o nejakom riešení nehovorí. Ruskí predstavitelia odmietajú akékoľvek iné riešenie, než to, že sa Ukrajina vzdá. Ukrajina nemá dôvod sa vzdať. A Lavrov, minister zahraničných vecí, počuli ste od neho posledné 2-3 mesiace niečo? Je úplne ticho. Maximálne sa vyplate nad nejakou drobnou témou, úplne podružnou, ale z hľadiska nejakej veľkej zahraničnej politiky Lavrova vôbec nevidíte a nepočuť. Určite je teraz uh, menej aktívny. Uh, na záver by som sa ešte možno opýtala, čo môžeme očakávať od megaprocesu uh, vlastne so zajacami z pluku ázov? Rusko nám ukazuje, že žije v paralelnom vesmíre, v paralelnom svete. Vlastne celú dobu, a to je dlhodobo, to je už z čas Sovjetského zväzu, si vedie stále svoju propagandu a vlastne oni vedia, že väčšina tých rozumných krajín, veď sme videli hlasovanie vo válnom zhromaždení, odsúdila túto agresiu. A Rusi napriek tomu kontinuálne pokračujú v tej svojej propagande, ktorá smeruje dovnútra, smeruje aj smerom von a preto sa snažia vytvoriť aj nejaké zdanie, že oni vlastne stále pokračujú, idú trestať nejakých nacistov nejakých alebo, alebo teroristov. Pravda je taká, v zmysle medzinárodného práva je to absolútne nelegitímne. A naopak, medzinárodný trestný súd by mal stíhať rusko-ruských vojakov, ruských veliteľov, ale aj ruské politické vedenie za rozsiahle množstvo vojnových zločinov. Minimálne sú 10 tisíce už podozrení z vojnových zločinov. Títo vojaci, pokiaľ sa im nepreukáže nejaké spáchanie konkrétneho vojnového zločinu, to sa nedá vyručiť ani na jednej strane, vojna je taká tak sú to vojaci, sú to vojnoví zajaci a v zmysle ženevských konvencií nemôžu byť súdení. To znamená, ak Rúško vymýšľa tento proces, tak je to opäť silná propaganda. Preto ja si obvinili z terorizmu teda. No, aby obvinili z terorizmu, ale reálne. Aj ten pluk Azov bol súčasťou regulérnych ukrajinských ozbrojených síl. Sú to vojnoví zajaci, majú tento status, status a sú aj oprávnený mať výhody z toho a ochranu z toho vyplývajúce. Ak to Rusi porušujú, tak vlastne opäť pokračujú v porušovaní základných ženevských konvencií. Zkrátka, akýkoľvek takýto proces nemá legitimitu. Rusi to hrajú tak, takým spôsobom, že vlastne ako keby prehodia tú kartu na tú bábkovú vládu v Donetskej ľudovej republike a v Luhanskej ľudovej republike a vlastne nechajú to asi odsúdiť ako keby tými orgánmi, aby v prípade, že to bude celé zlé a raz to, to medzinárodné spoločenstvo odsúdi, tak Rusi zase povedia, že no ale to neboli ruské federálne orgány. To robili tie v úvodzovkách slobodné, ale reálne bábkové republiky instalované Ruskom. Hovorili ste o tom, že tá opotrebovávacia vojna je asi najpravdepodobnejší scenár, že to môže trvať ešte dlho. Sú tam ešte aj nejaké iné scenáre, veľmi stručne? Túto opotrebovávaciu vojnu by mohlo zmeniť iba to, že by sa jednej alebo druhej strane podarilo prekvapiť protivníka a zmeniť pomery na bojisku a začať nejaký rýchly postup na niektorom zo smerov. Tu väčšiu šancu na to majú Ukrajinci. Rusi, ten ruský útok kulminoval, aj keď sa snažia niekde zautočiť. To je jediné, čo by mohlo túto opotrebovávaciu vojnu zmeniť, lebo mohla by nastať taká situácia pre Rusov, že by nedokázali na ňu rýchlo reagovať a museli by potom zvažovať, aké majú ďalšie možnosti. Takže preto vidíme asi aj tú snahu vyrušovať Rusov priamo na Kryme, lebo to je jasný signál, že nie ste nikde bezpeční a môže to byť pre vás ešte horšie. Ale bolo by predčasné špekulovať v tomto okamžiku, že či také niečo príde, lebo nie. Zatiaľ tie signály, že by mali Ukrajinci tie sily na takýto náhly protiútok alebo takúto náhlu zmenu nie sú vidno. Zatiaľ stále potrebujú naberať silu, udržiavať tých Rusov v pozornosti, degradovať ich schopnosť útočiť a tým si pripravovať podmienky na prípadný protiútok v budúcnosti alebo veľkú protiofenzívu v budúcnosti, ale, ale zatiaľ tie priame signály nevidíme. Na druhej strane ani by sme ich nemali vidieť, lebo samozrejme tam musí byť nejaký moment prekvapenia, pokiaľ Ukrajinci sú schopní aj nejaký protiútok menšieho rozsahu ale operačne významný urobiť, ktorý by zmenil pomery na boisku, tak ho musia udržiať v tajnosti do poslednej chvíle. Napríklad ja si nemyslím, že, že priamo hrozí ten masívny protiútok na Chersonskú oblasť. Vylúci sa to nedá. A podmienky si na to tí Ukrajinci vytvorili, ale skôr to vidíme ako taký manéver, že vytvorili si podmienky, tým pádom Rusi musia tomu venovať pozornosť a viažu si na to svoje sily a prostriedky, ale reálne Ukrajinci môžu udrieť niekde inde kde by to ďaleko viacej uškodilo Rusom. Najpravdepodobnejšie, nie z hľadiska vojenskej logiky to vôbec nemusí byť, ale ukrajinský plán by bolo udrieť niekde na juhu Ukrajiny v tej záporovskej oblasti a preťať ako keby to spojenie pozemné medzi Donbasom a Krymom, lebo tým by ten Krym dostali do určitej izolácie a v prípade poškodenia aj toho Kerského mostu tak by sa dostali do úplnej izolácie tie ruské jednotky a to by bol veľký problém pre nich alebo udrieť niekde v oblasti Charkova a naopak zase preťať tie zásobovacie línie tomu zo skupeniu vojsk, ktoré je zo severu nad tou Dombaskou oblasťou. Hovorí generál vo službe Pavol Macko, a ja vám ďakujem, že ste prišli. Ďakujem pekne za pozvanie, pekný deň prajem.